podpor správnu funkciu svojho tela pomocou paliny ročnej v tinktúre. Je to veľmi silný antioxidant, taktiež ti pomôže pri problémoch trávení a taktiež je to fajn na imunitu. Dávkuje sa tak, že jednu kvapku na 1 kg hmotnosti, túto dávku rozdelíš na ráno a večer. Najlepšie, keď si to dávkujete, tak si to dávkujte do nejakej vody, do nejakého roztoku alebo na lyžičku a potom to skonzumujte. Niektorí ľudia si tinktúry dávajú aj do jedla. V čom je iná tá tinktúra oproti konkurencii? Je tá, že všetky naše tinktúry sú z bylín, ktoré sú pestované v Bulharsku. Robíme to preto, lebo veríme, že v Bulharsku je viacej slniečka a lepšie sa tam dopestujú vlastne tie byliny, tým pádom majú viac účinných látok a preto robíme týmto spôsobom tinktúry. Tak to poď so mňou vyskúšať.